Čechov a Slovákov spája spoločný boj o národné parky. Kým pred rokmi spoločne blokovali Tichú a Kôprovú dolinu, teraz chránia pred pílami a ťažbou Šumavu. Nedávny zásah českých policajtov voči blokáde ochranárov označujú za nehoráznosť a politickú brutalitu. Nasadte odborníkov neobušky či snaha odvolať šéfa Českého národného parku Šumava. Proti ťažbe v šumavských lesoch sa dnes bojovalo ako v Česku, tak aj na Slovensku. Aktivisti tentoraz presunuli blokádu z lesov pred úrady. Okrem ťažby v likožrútom napadnutých lesoch aktivistov rozhneval aj postup polície proti demonštrantom v lesoch. Mám tam telefón! Padali obvinenia o neadekvátnom nasadení hrubej sily polície ako dôkaz politickej moci. Takto to na jednej strane vnímali ochranári, na strane druhej polícia riešila stovky priestupkov a zadržala vyše 180 aktivistov. No a konflikty vznikali aj medzi ochranármi a miestnymi obyvateľmi. Ona mi bude tvrdiť, že brouk si pomůže sám. Tak jako si neumíme představit, že by byl kompost bez žížal, tak těžko může být smrkový horský les bez kůrovce. Ako v Tatrách, tak aj na Šumave vášne na oboch stranách vyvolal tento podkôrny hmyz likožrút. Nakoniec po týždňoch blokáda ťažby ruch v lese opäť ustal. Vyzerá to tak, že píly sa zo Šumavy stiahli a tým utichli aj boje ochranárov. Představou je, aby zůstal Národní park. A to, co tady popisuju, je představa, jak má vypadat zákonná úprava tohoto parku. Národný park má v prvom rade slúžiť na to, aby mohli obyvatelia pozorovať prirodzené procesy v prírode. Tady skončí jejich prázdninová aktivita, oni ze Šumavy odejdou do svých domovů, ale my tady žijeme, bydlíme. Slovenskí aktivisti ponúkli Česku na tomto veľvyslanectve pozitívny príklad. Môžu sa vraj prísť pozrieť do Tichej a Kôprovej doliny, kde sa vraj od roku 2007 príroda postupne sama vysporiadáva s problémom likožrúta. Marek Gudiak, televízia Markíza.